Opustená administratívna budova v Kravanoch nad Dunajom bola postavená v 80. rokoch 19. storočia, kedy bola obec v najväčšom rozkvete. Je to bývalá administratívna budova poľnohospodárskeho družstva. Budova je v tak žalostnom stave, že sa zdá byť bez nádeje na obnovu. Všetko cenné už dávno zmizlo, naopak pribudli odpadky, pravdepodobne od miestnych obyvateľov. Za jej opustenosť môže privatizácia začiatkom 90. rokov. Cez víkendy však toto miesto ožíva. Stretáva sa tu miestna mládež. Odkaz na 360 stupňovú verziu videa nájdete v popise, kde nájdete aj rôzne iné zaujímavé videá. Tu niekde sa v minulosti nachádzala kuchyňa s jedálňou. V týchto malých miestnostiach boli pravdepodobne sklady potravín a prípravovne jedál. Kedysi tu znelo šuchotanie, smiech a vôňa čerstvo pripravených jedál. Dnes panuje len ticho a opustenosť. Napriek tomu, že je ťažké prijať, že miesto, ktoré kedysi bolo tak dôležité, je teraz devastované, musíme sa pozrieť dopredu. Možno je čas povedať s Bohom minulosti a začať nový príbeh. Zbúranie a obnova môžu priniesť nový život do tohto miesta. Vo vestibule hlavného vchodu je nanosený odpad rôzneho druhu. Sklenenú výplň na vchodových dverách zničili vandali ako prvé. Je to všade rovnaké. Najprv sa na podobných miestach objavia zberači rôznych kategórií, potom vandali a nakoniec grafiťáci. Kebyže je táto budova v nejakom meste, tak by sa tu usídlili aj bezdomovci pravdepodobne. Budova nachádzajúca sa na brehu rieky Dunaj má jediné výhodu – nádherný výhľad, ktorý ponúka. Odkiaľkoľvek sa človek pozrie, je obklopený pokojnou šírkou rieky, ktorá sa vlní pod jeho nohami. Tento výhľad nie je len vizuálnym potešením, ale aj zdrojom inšpirácie a pokoja pre všetkých, ktorí sa sem zahľadia. Predstava hotela s menším prístavom na brehu rieky je fascinujúca a ponúka množstvo možností pre zážitky a pohodlievosti. Tento hotel by bol nie len miestom na ubytovanie, ale aj bránou do sveta nádhernej rieky, ktorá by ponúkala rôznorodé zážitky a aktivity. Je poľutovaniahodné, že dedina nemá dostatok finančných zdrojov na realizáciu takéhoto ambiciózneho projektu. Rozvoj turistických atrakcií a ubytovacích zariadení môže byť v malých obciach náročným a nákladným úsilím a nie vždy je k dispozícii dostatok finančných prostriedkov na realizáciu takýchto projektov. Pôvodne, čo bolo v jednotlivých miestnostiach, poznajú hádam len tí, ktorí tu niekedy pracovali. Zárubne dverí a okien, káble, vodovodné rúry, všetko skočilo v zberných surovinách. Podľa vás by sa dalo dať dokopy ešte toto miesto? Vedeli by ste si tu predstaviť luxusný hotel alebo treba starovinec? Napíšte mi to do komentára, som zvedavý na váš názor. Miestnosti sú prázdne až na jednu výnimku. Posledné miestnosti sú nejaké lavičky, ktoré pochádzajú z vedľajšej historickej budovy, ktorá je už zbúraná.
Ďakujem za váš čas, že ste si pozreli aj toto video, hoci to bola len ruína. Na mojom kanáli nájdete samozrejme aj zachované miesta, ktoré stoja za to vidieť. Dajte like na toto video, napíšte koment a prihláste sa aj na odber nových videí.